Takže čo ľudia, ja vás vítam pri novom videu podľa Hedové. Dneska si ideme zahrať Roblox, takže ideme si zahrať hru. Teraz neviem, či Grow Garden alebo styl Brainrot. Ja by som si išiel to zahrať, že Grow Garden. Takže ideme hrať Grow Garden dneska, hej. A ideme sa na to. Neviem, prečo som nechal na prvý server. To už je jedno. Takže sme tu. Hej. Počkajte, ideme vypnúť. Dobre. Takže mám 61 miliónov. A dneska by som chcela ukázať moju záhradu v Grow Gardene. Takže tu máme Dragon Fruit. Potom tu máme melóny, bambusy, hej. Máme kaktus. Mám už mango. Máme hrozná, no grape. Osvetlenie. Potom je tieto kakaovníky. Paradajky. Nohody. Kukurice, kokonaty a tak ďalej. No, dneska v našom videu je cieľom urobiť to, že vytriedovať čo najviac vecí. Nie vytriedovať, ale no proste získať dobré veci od hráčov. Takže ideme na to. Skúsim. Toto dvojkilové, nie je to vzácne. Ja mu to dám. Hej, ja sa zvyknem furt takto, že niečo vysieť. Mojím cieľom je získať Burning Fruit. A dneska asi nič. Asi nič. Tomáto nekupujem. Takže komu to ideme predať? Máme tu nejakého bacona. Takže to je bacon. Má tu syr. Nami asi pre myši, hej, pre myši. No a dneska ideme vytriedovať čo najviac tých vecí. Takže, neviem, začneme asi týmto grepom. Kde to je tomuto grepom? Môj friend. OK. Prijal to, výborne. Som rada. Toto už si môžem popredávať, mne to nevadí vôbec, že on si to už potom bude stále čo chce. Takže toto video bude všetky na menší pokec na môjom kanáli. No, takže dlho som nenatáčala video a to nakoniec nebola chuť a rozhodla som si dať novú sériu videí a to, že no, nechajte sa proste neprekvapiť. To potom napíšem do short. Ale vy môžete písať, že či chcete aj stream. Že aj stream nebolo dlho. Takže by som to nazvala, že letný stream. Už pomaly poletný, lebo už to máme... Inak sa to už nevolá. Hej, máme už pomaly po prázdninách. Tak preto. Takže už možno taký ten poletný. Zbierám si tu tomaty. Hej. A ideme predávať. Takže ja pety nejakých poviem 11 000, dobre. Tento má tak peknú záhradu. A rozhodol som sa, že v tomto videu hodnotiť všetky záhrady.
Takže samozrejme hodnotiť nebudem. Už mi jeden streamer na TikToku hodnotil, dal mi 7,10, takže som rada. A tu máme Bacon. Hej, Bacona. Má 23 lajkov. Nečudujem sa. V tejto záhrade by som dala oficiálne, že trošičku tak pokúkame. Dávame mu, má to tu pekne rozdelené. Hej. To, na to nic neříkám. Ja, kdyby to tu trošičku nebylo tesný, tak no, už to odstránil. Jsem rád. Dávam mu, že takých 8,10. 8, hej. Tu záhradu máme hodnotenú. Ideme na túto. No, toto je môj friend v Robloxe. Ja ho v realite nepoznám. A ja mu dávam, že má peknú, to mi nevadí. Ja by som bola, že rada, kebyže on má burning boot. Môžem si akože od neho pýtať burning boot. Čo vy na to ľudia? A to radšej nie. Nejdeme iným hráčom od nich pýtať veci. No, ale tejto záhrade oficiálne dávam, že to je ťažké veľmi. Potom môžeme vybrať, že top 3 alebo top 5 podľa toho, že koľko je tu tých záhrad. Môj samozrejme neberem, takže no, takže ja mu dávam 9 z 10. Má tu už veľa vecí, ako no, dáva mi môj like. Už like má, dobre, odo mňa. A kebyže vás zaujíma, že čo je tento nový, tak tuto, už čo máte vypestované ovoci, dáte to sem. A tam môžete začať maximálny počet, aj už keď to máte, dáte kúk. Trvá to 6 minút. Neviem, že ešte koľko, ale trvá to hej 6 minút, potom dáte, že kúk. A keď už to máte, tak dáte tomuto prasaťu, hej, nájsť. No, takže 9 z 10 táto záhrada dostala. A ako ďalšia, ideme sa tu pozrieť. To je Mr. Dave. 25 lajkov. A sú tu reálne 3 záhrady. Takže môžeme dať, že top 2. Alebo top 3. Hej, takže tieto všetky do top asi dostanú do top 3. A tejto záhrade dávame oficiálne, že 9,10. 10 by som dávala vtedy, kebyže tu má osvetlenie. Ale kebyže má, tak už dám, že rovno 10. Dobre, týpku, takže Mr. Dave má dobre. A máme tu niekoho nového. Takže dobre. To je tiež nejak, nie, to je ten istý, dobre. Takže tento má odo mňa 7, ten má 8, a ten má 9. Čiže 7, 8, 9, dobre. Takže top 3, tretie miesto sa umiestnil tento môj friend, ktorý má 8 bodov. Hej. Nehejte mu to, no. No, takže tretie miesto dostala záhrada vlastní hernou playerom menom Ites Skotelek. Hej, Skotelek. Tak jemu dávame tretie miesto, takže gratulujeme. Na druhom mieste sa umiestnil vlastník záhrady menom TFI G6 a hej, tento má druhé miesto, takže tiež mu gratulujeme.
Je to veľmi pekné miesto, napríklad, že veľmi páči. Má tu grapeland, teraz mi nejako nerastú, neviem, či sa o to málo stará. A druhé miesto, toto je 100% druhé miesto. Dobre, a na prvom mieste sa umiestnila už ani jediná táto záhrada. Takže tak, vyhrali. No a my sa teraz prisunieme k našej záhrade. Takže máme tu nejaké, hej, tieto tu kokonaty. A zabudla som povedať ešte do konca roka 410 odberateľov. 410. Dúfam, že to dáte. Ja vám verím. Dobre, takže máme tu kaktus. Hej, to som vám zabudla ukázať. Takže 410 odberateľov do konca roka. Plus. A ďakujem ešte jednému, ešte spomeniem potom popisku. Ďakujem ešte toto, jak sa to volá, Fifosíkovi. Hej, Fifosík TV. Tak jemu by som to chcela povedať, že robím intro. To som nesmierne rada. Že medzi top 5 som sa dostala do fanúšikov. Takže som rada, hej. Takže ho tiež spomeniem do videu. A ešte musíme si urobiť fotku na miniatúru. Pretože fotky mám, hej. Z mojich záhrad. Takže, hej. Dobre. Ešte si tu trošičku to poberiem. Dobre. Tak. No. Ideme to predať. Dobre. Tak ľudia, takže pomaly sa blížime ku koncu tohoto videa. A ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video, takže zatiaľ čus.